Vlastný otec zmieril zbraňou na svojho 6-ročného syna, takto ohavne sa chcel pomstiť manželke. Pozor na zlodejov. Jeden kradol v hoteli, druhý vzal v reštaurácii 1000 eur a ďalší utopili auto vo váhu. Díler dobrotu nesekal. Po tom, čo ho prepustili za dobré správanie, mal pri sebe pervitín. Príjemný večer. Aj k víkendu patrí spravodajstvo. To najdôležitejšie, čo sa dnes udialo, už máme na Jojke pripravené. Pozrite si, aké krimi udalosti priniesla sobota. Dobrý večer. Mama 6-ročného Janka prežila jeden z najhorších dní vo svojom živote. Na jej milovaného syna mieril zbraňou vlastný otec. 45-ročný Ivan to vraj urobil preto, aby sa jej pomstil. Manželia sa totiž rozvádzajú. Muž nakoniec predsa len vystrelil. V tomto rodinnom dome sa Ivan vyhrážal svojej manželke aj vlastnému synovi, že ich zabije. Napokon ale zbraň obrátil proti sebe. Bolo to hrozné, ale prežili sme to našťastie. Manželia žijú v oddelených domácnostiach stovky kilometrov od seba. Ivan prišiel do rodičovského domu svojej manželky pod zámienkou, že ide navštíviť svojho syna. V úmysle mal ale úplne niečo iné. V svojej hlave chorej si vyklul plán, že najviac sa mi pomstí tým, že mi ublíži mojim najbližším, a to vlastne môjmu synovi a mojej mame. Po celý ten čas držal muž v ruke plynovú zbraň. Mal ňou mieriť na syna aj na svoju manželku. Tá ale urobila všetko preto, aby Janka ochránila. Keď vytiahol na syna zbraň, tak ja som ho sa snažil dostať izby preč a postavila som sa medzi neho a syna, aby mu nemohol ubližiť. Ivan ale chcel za každú cenu dokončiť to, čo aj začal. V zápäti si priložil zbraň ku spánku a stlačil spúšť. Keď si strelili do hlavy, on stála, tak to spadol medzi stôl a tú sedačku. Pacient bol privezený do nemocnice so strelným poranením hlavy, v tom čase bol ešte pri vedomí, následne sa podrobil operačnému zákroku, momentálne leží v umelom spánku na oddelení OAIM v stabilizovanom stave. A nakoniec si ako to chcel ukončiť tak, že sa zastrelí pred mojimi očami, že ja proste s tým obrazom budem musieť žiť. Vzhľadom na zdravotný stav podozrivého muža doposiaľ k udalosti nebol vypočutý. Podľa manželkyných slov to ale nebol Ivanov prvý pokus o samovraždu. Na dennom poriadku boli tiež vyhrážky, ktoré žena musela dlhodobo trpieť. Nám ubližoval, nám permanentne ubližoval dlhé roky a nielen mňa, ale aj svojim vlastným deťom, ktorý mal z prvého manželstva. Zúfala žena už na manžela podala viacero trestných oznámení, vždy sa to ale skončilo rovnako. Naposledy bolo len pár mesiacov vo vyšetrovacej väzbe. Vravel, že on v báse nič iné nerobil, len cvičil a proste sa na tú pomstu pripravoval. Bol viackrát, ako bol aj odsúdený a stále dostal podmienku. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície v Michalovciach začal v danej veci trestné stíhanie pre prečin nebezpečné vyhrážanie. Schoňkoviec, Andrea Točená, televízia Joj. Nedávno ho pustili z väzenia a opäť pácha trestnú činnosť. 45-ročný Ivan z Lučenca bol už 6-krát súdne trestaný. U drogového dílera opäť našli pervitín a tabletky. Stále bol pritom v podmienke. Kukláči chytili podozrivého muža v chodbe paneláku na Rimavsko-Sobotskom sídlisku. Lučenčan sa tu mal zdržiavať u svojho známeho. Som počul len akurát ten veľký krik a potom som videl kukláčov. Policajti prehľadali byt aj auto, zadržali 3 ľudí. Zo zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok ale krajský vyšetrovateľ obvinil iba 45-ročného Ivana z Lučenca. Obvinený si od presne nezistenej doby zadovážil omamnú a psychotropnú látku pervitín, ako aj látku clonazepam, ktoré prechovával za účelom ich ďalšieho predaja a vlastného prospechu. Obvinený Lučenčan putoval opäť za mreže. Sudkyňa rozhodla o jeho väzobnom stíhaní. Z väzenia ho pritom pustili iba pred niekoľkými mesiacmi. Odsúdený bol za takú istú trestnú činnosť. Na slobodu sa dostal skôr, údajne za dobré správanie. Stále bol však v podmienke. Obvineného Ivana K., stíhaného pre obzvlášť závažný zločin, vzal sudca okresného súdu Rimavská Sobota do väzby pre dôvodnú obavu, že menovaný bude pokračovať v trestnej činnosti. Uvedený skutok spáchal v skúšobnej dobe podmienečného prepustenia. Naposledy ho s drogami chytili v marci v roku 2010. Zatýkanie malo vtedy dramatický priebeh. Ivan sa snažil utiecť na aute, zrazil pritom 2 kukláčov. Policajti počas naháňačky použili služobnú zbraň. To bolo viac rán.
Neviete asi koľko. Nerátala som ich, ale sme sa zľakli. Zadržali ho pár kilometrov od Lučenca. Guľky trafili nielen auto, ale aj vodiča. So strelnými poraneniami nôh ho hospitalizovali v nemocnici. V jeho byte a aute našli policajti drogy aj zbraň. Za mrežami bol približne 5 rokov. Teraz mu hrozí väzenie na 10 až 15 rokov. Z Rímavskej Soboty Edita Hudková, televízia Joj. Dvaja ľudia sa zranili pri dopravnej nehode medzi obcami Sačurov a Dlhé Klčovo. Vodič Škody Favorit dostal v pravotočivej zákrute šmyk a skončil v priekope prevrátený na streche. Pri nehode utrpel ľahšie zranenia. Oveľa horšie dopadla jeho spolujazdkyňa, ktorá má zlomenú ruku. Ostatné osoby vyviazli z nehody bez zranenia. Na aute vznikla totálna škoda. Dýchová skúška u vodiča alkohol nezistila. Obecní policajti z Veľkej Lomnice chytili zlodeja v priebehu pol hodiny. Vzal kľúče z izieb hotela a ušiel. Policajti netušili, že tento muž sa pokúsil kradnúť aj na inom mieste, no ani tam mu plán nevyšiel. Zamestnanci tohto hotela vo Veľkej Lomnici si všimli podozrivého muža, ktorý sa prechádzal po chodbách. Keď ich uvidel, dal sa na útek. Následne zamestnanci, keď vykonali takú predbežnú kontrolu, zistili, že zmizli kľúče z hotelových izieb aj z nejakých skladových priestorov. Zamestnanci hneď kontaktovali obecných policajtov a opísali muža na úteku. Policajti začali pátrať a veľmi im pomohli aj samotní obyvatelia Veľkej Lomnice. Kde ho videli, tak nám hlasili. Tí ľudia, kde sa si pohybuje, ktorým smerom ide. Muža obecní policajti zadržali v blízkosti hotela. Vrátil sa na miesto činu. Zhruba po pol hodine patrania hliadka toho muža zadržala, zaistila a odozdala štátnej polícii. Našli sa u neho kľúče z hotela. Obecní policajti z Veľkej Lomnice ale netušili, že zadržaný muž má toho na svedomí ešte viac. V Kežmarku mal ukradnúť z kaderníctva kabelu. Podľa našich informácií zavolal majiteľke na pevnú linku a kým ona zdvihla slúchadlo a pýtala sa, kto je tam, on vošiel dnu a kabelu vzal. No majiteľka mu stihla kabelu z rúk vytrhnúť a on ušiel. 32-ročný Peter bol obvinený z trestného činu krádeže. 32-ročný Kežmarčan stále sedí v cele policajného zaistenia na Kežmarskom obvodnom oddelení. Či bude obvinený aj z iných skutkov, polícia zatiaľ nepotvrdila. Ďalšia majetková trestná činnosť muža bude predmetom ďalšieho preverovania. Viac informácií k prípadu v tomto štádiu vyšetrovania nie je možné poskytnúť, nakoľko ešte prebiehajú potrebné procesné úkony. Z Kežmarku a Veľkej Lomnice Zuzana Pojdincová, televízia Joj. Pozor na bundy zavesené na vešiakoch v reštaurácii. Zlodej si vo Veľkom Lapáši takto odniesol slušný lup. Z vetrovky ukradol stovky eur. Jeho tvár nasnímali kamery. Majiteľ ponúka za pomoc pri odhalení finančnú odmenu. Muž vo veku 30 až 40 rokov vošiel do tejto reštaurácie. Spočiatku sa tváril ako bežný zákazník, vyklul sa však z neho zlodej. Podľa záberov zlodej vystúpi z červenej Felície, ktorá bola zaparkovaná pod reštauráciou. Vchádza dovnútra, obzerá sa, potom si položí tašku na stoličku a ide k vešiakom. Išiel si zavesiť bundu a už vtedy vlastne začal hrabať v tých bundách, čo sme si my samozrejme nevšimli. Všetko trvalo iba pár sekúnd. V jednej z bund natrafil muž na takmer 1 000 eur. Dokonca pri odchode mu nejaké veci vypadnú na zem a medzi nimi zrejme aj ukradnuté peniaze. V tej chvíli k nemu prichádza čašníčka, ktorá ho chcela obslúžiť. Vyzeral taký nervózny, už vlastne nechcel na nič odpovedať. Už len ani nerozumel poriadne, čo som sa ho pýtala, len odpovedal, že nie, nič nepotrebujem a utekal preč. Zákazník, ktorému kabát patril, sedel otočený chrbtom k zlodejovi a nič si nevšimol. Ani ostatní ľudia, ktorí sedeli v reštaurácii. Si všimol, že má odopnutú bundu, hneď si skontroloval peniažky a vlastne tam už neboli. Zlodej potom vychádza k parkovisku, zastaví pri ňom červená Felícia a nastúpi. Po mužovi oblečenému v rifliach a tmavej bunde polícia pátra. V rukách drží aj okuliare. Zákazník sedel presne tu. Bunda visela tu, niekoľko bund, bolo tu viacej zákazníkov, niekoľko bund. Ak by ste muža zo záberov spoznali, kontaktujte políciu na čísle 158. Majiteľ ponúka za pomoc pri jeho odhalení aj finančnú odmenu. Diana Pavlisová, televízia Joj. 12-ročné dievčatko prežilo peklo, na ktoré iste do konca života nezabudne. Násilník pred jej očami vystrieľal celú rodinu vrátane 2 detí. Potom obrátil zbraň proti sebe. Zatiaľ nie je jasné, či dieťa násilníkovi ušlo, alebo ho on sám omilostil.
Bolo okolo 8 ráno, keď susedia začuli z tohto hospodárstva výstrely. Neprikladali im však väčšiu váhu, pretože majitelia často v lese strieľali na terč. Stáli sme vonku, keď zaznelo niekoľko rán. Mysleli sme si, že opäť trénujú. Tento raz si však majiteľ domu vybral živé terče. Zastrelil svoju ženu, 2 deti a ďalšiu osobu. Potom sám zavolal políciu a všetko jej oznámil. Zároveň varoval, že aj on chce spáchať samovraždu. K miestu tragédie sa okamžite vydali špeciálne jednotky SWAT a vyjednávači. Viac ako 2 hodiny sa snažili vraha presvedčiť, aby si nesiahal na život, ale neúspešne. Zrazu vyšiel von a zastrelil sa pred očami všetkých policajtov. Po tejto hororovej scéne začala polícia okamžite prehľadávať pozemok. Okrem 4 nehybných tiel našli aj vystrašené 12-ročné dievča bez strelných poranení. Vyšetrovatelia teraz zistujú, či ju vrah ušetril alebo mu ušla. Zatiaľ nie je jasné, či ide o jeho dcéru. Práve na dieťa sa však policajti spoliehajú pri rozlúštení motívu brutálneho masakru. Od susedov sa im podarilo zistiť len to, že muž sa nedávno vrátil z nemocnice a bral veľa liekov. Silvia Šimová a Adriana Mik. Hasiči vytiahli minulý týždeň z kanála Váhu v Dubnici nad Váhom osobné auto. Pustili ho tam zlodeji. Tí najskôr vykradli pivnicu a lúp naložili do auta, ktoré stálo pred panelákom. A to potom utopili. Netrvalo dlho a policajti zadržali 2 mužov. Tí sa k činu aj priznali. Takto to vyzeralo minulý piatok na kanáli Váhu pri Dubnici nad Váhom. Hasiči sa niekoľko hodín snažili dostať nad hladinu osobné auto. Prúd bol taký silný pod hladinou a vôbec je tam nulová viditeľnosť. V tomto úseku je hĺbka okolo takých 7 metrov. Auto po 6 hodinách dostali na hladinu. Policajti zistili, že bolo odsúdené spred paneláku v Dubnici nad Váhom. Jeho majiteľovi najskôr vykradli pivnicu. Jemu vypáčili pivnicu, má otvorenú pivnicu a čo si mi hovoril, že tam zmizli nejaké cigarety a nejaké veci z pivnice. V pivnici mal aj kľúče od auta. Do toho zlodeji naložili lúp a odišli. Ja mám nealkohol, tak tlakol na kľúču nealkohol, zašli ho auto. Vybrali auto. Páchatelia vybrali 2 udice, autorádio a obvezy z lekárničky. Potom to auto následne spustili do kanála rieky Váh. Automaticky som vedel, že teda je to v prkínku, že peniaze sú preč. Netrvalo dlho a aj za pomoci ľudí policajti nakoniec páchateľov zadržali. Vyšetrovateľ obvinil 26-ročného Vladimíra a 30-ročného Petra z prečinu porušovania domovej slobody v súbehu s prečinom krádeže spáchaného formou spolupáchateľstva. Páchatelia sú síce známi, ale majiteľ utopeného auta má obavy, či niekedy uvidí odškodné. Zlodeji mu spôsobili škodu takmer 5 000 eur. Čo ja viem, ten bol vyše rázy zavretý, od toho nedostanem, to nemám šancu. To sú na to tie, ale čo nerobia, ale len kradnú. Pavol Čertík, televízia Joj. Nehoda, ktorá zmenila životy ľudí, už je v súdnej sieni. Pre zrážku tunelového špeciálu a autobusu verejnej dopravy obžalovali vodiča hasičského auta. Tomu najprv súd vymeral podmienku. Kauza sa však ešte neskončila. Nehoda hasičského auta a autobusu mestskej hromadnej dopravy spred 2 rokov bude mať dohru na súde. Tunelový špeciál smeroval cez bratislavskú Patrónku na zásah do budovy rozostavenej nemocnice Rásochy. Na križovatke na Lamačskej ceste mu vošiel do cesty autobus. Zranilo sa 17 ľudí, z toho 1 osoba ťažko. Mali výstražné znamenie, mali zapnuté svetlá a takisto mali zapnuté zvukové zariadenia. To znamená, tak jak počujete teraz, bolo ich počuť už veľmi z veľkej vzdialenky a takisto aj vidieť. Polícia obvinila vodiča hasičského auta, ktorý mal podľa vyšetrovateľa zastaviť vozidlo oveľa skôr, ako zbadal, že autobus vošiel prednou časťou do križovatky. V uznesení vyšetrovateľa sa však uvádzalo aj to, že vodič MHD takisto porušil dopravné predpisy. Obvinený muž sa po podaní obžaloby bránil, že hasičské vozidlo bolo preťažené a nedokázal by ho zastaviť. Okresný súd Bratislava 29. januára 2016 uznal obvineného vinným z prečinu ubliženia na zdraví. Súd mu trestným rozkazom vymeral ročnú podmienku so zákazom šoférovať počas rovnakej doby. Obvinený však tvrdí, že v znaleckom posudku boli viaceré nedostatky, preto sa voči verdiktu odvolá. Mali byť prizvatí podľa občianskeho súdneho poriadku 2 znalci. Trestný rozkaz nie je právoplatný, obvinený podal odpor, zákonný sudca vo veci vytýči termín hlavného pojednávania. Obžalovaný dúfa, že na verejnom pojednávaní preukáže svoju nevinu. Podľa neho šofér autobusu nerešpektoval, že prichádza
prevádza vozidlo s právom prednosti v jazde, ktorému musí zo zákona umožniť prejazd. Veľa svedkov dokazovalo to, že autobusár nám v poslednej chvíli behol pred auto. Nie, že my sme boli v dostatočnej vzdialenosti, aby sme vedeli brzdiť. Paradoxné je, že spomínaný vodič autobusu by mal byť momentálne za mrežami. Podľa informácií obvineného hasiča má na rováši ozbrojenú lúpež. Dalibor Skladán, televízia Joj. Hasiči zasahovali pred polnocou v liptovskej obci Lazisko. Od krbu a komína začal v rodinnom dome horieť drevený obklad. Hasiči našťastie prišli veľmi rýchlo a zabránili väčším škodám. Rozpílili obklad a termokamerou skontrolovali okolie. V tom čase bola v dome rodina dovolenkárov z Bratislavy. Čierny trh s orgánmi v Európe stále funguje. Len za posledný týždeň policajti zadržali 2 mladé ženy, ktoré si privyrábali tým, že na internete ponúkali na predaj svoju obličku a údajne mali veľa záujemcov. Pravdepodobne zlá finančná situácia a zložité rodinné pomery priviedli 26-ročnú mladú ženu k zúfalému činu. Na internete sa pokúsila za 5 000 eur predať svoju obličku. Policajti inzerát sledovali a následne sa v prestrojení za kupujúcich stretli s mladou ženou. Tá počas zatýkania neskrývala prekvapenie. Počas výsluchu nám povedala, že peniaze chcela na to, aby sa mohla osamostatniť. V inzeráte tvrdila, že je zdravá a za odkúpenie obličky požadovala vysokú hotovosť. Jej inzerát si pozrelo niekoľko tisíc ľudí. Pri výsluchu tvrdila, že sa jej ozvali aj ďalší záujemcovia o kúpu zdravej obličky. Transplantácia obličky je možná iba v súlade so zákonom o odoberaní a transplantácii orgánov. V tomto prípade išlo o obchod na čiernom trhu. Nejde pritom o ojedinelý prípad. V poslednej dobe sa na internete objavilo čoraz viac ponúk na predaj vlastných orgánov. Ceny pritom mnohí predávajúci stláčajú poriadne nízko. Zákon je totiž nedokonalý a za takéto konanie sú iba relatívne nízke tresty. Keď sa žena pokúšala predať obličku lacnejšie za 1 000 eur, údajne si chcela našetriť na byt. Za takýto čin hrozí pokuta, ochranný dohľad alebo trest odňatia slobody na 1 rok. Z Krakova, Peter Dzuria, televízia Joj. Pri práci sa každoročne zrania tisícky ľudí. V niektorých prípadoch, ako napríklad v Galanskej nemocnici v prípade výťahu, sú následky tragické. V lani zomrelo pri práci 57 ľudí. V porovnaní s pred 20 rokmi je to však takmer 3-krát menej. Každý jeden pracovný úraz musia zamestnávatelia hlásiť inšpektorátu práce. Ak ide o ťažkú újmu na zdraví alebo nebodaj smrteľný úraz, prípad vyšetrujú inšpektori a v určitých prípadoch aj polícia. Na Národný inšpektorát práce bolo v minulom roku nahlásených viac ako 9 000 úrazov. Najčastejšie dochádzalo k závažným pracovným úrazom u zamestnancov vo veku od 50 do 60 rokov a ďalšou skupinou to boli zamestnanci od 40 do 50 rokov. Čiže jednalo sa o starších zamestnancov. Inšpektori predovšetkým skúmajú príčiny závažných či smrteľných pracovných úrazov. Na vine nie sú vždy len zamestnanci, ale istú časť zodpovednosti nesie aj zamestnávateľ. Častými príčinami bola nesprávna organizácia práce, alebo potom nedostatočné alebo chýbajúce ochranné zariadenia alebo zabezpečenia. Samotní pracovníci si úraz zavinili najmä pre nebezpečné postupy alebo spôsoby práce, alebo nerešpektovali príkazy, zákazy, alebo dokonca pracovali bez povolenia. Veľmi časté sú aj iné okolnosti, ako napríklad nedostatok osobných predpokladov na výkon práce alebo aj kuriózne príčiny. Odvedenie pozornosti, žarty, hádky. Pozitívne sú 2 správy. Každoročne klesá počet zranených pracovníkov pod vplyvom alkoholu a celkovo klesajú aj štatistiky pracovných úrazov. Zamestnanci odvetví priemyslu, dopravy, skladovania či stavebníctva ale vyhľadávajú lekárskú pomoc stále najčastejšie. No a najrizikovejšiu skupinu zamestnancov tvoria tí, ktorí si sadajú za volant. Vodiči boli tí, ktorí najčastejšie utrpeli ťažké zranenia alebo sa pre nich šoférovanie stalo osudným. Jednalo sa najmä o vodičov osobných a nákladných automobilov a taktiež autobusov. Denisa Pírniková, televízia Joj. Škodu za takmer 1 000 eur spôsobil manželom z Nových Zámkov zlodej, ktorí navštívili ich pivnicu bez toho, aby rozrezal čo i len jediný zámok. Stačila mu k tomu stolička a štíhla priam detská postava. Zlodeji bez toho, aby porušili čo je len jediný zámok, ukradli 10 kartónov z krutiek a 10 kvalitných rybárskych prútov aj s navijakmi. Musel byť veľmi, veľmi tenký, že stade
sa spustil dolu. Do panelákovej pivnice takto v zime nechodia domáci každý deň. Keď však manžel pani Aleny potreboval skrutky do sadrokartónu z 15 000 kusov, ktoré si tam odložil, nenašiel ani jedinú. Zrazu príde, že ty si mi zobrala, že všetky udice preč a že kde mám ten materiál? Ja hovorím, ja som tu aj nebola. Zlodeji si priniesli stoličku, na konštrukciu pivnice položili kartóny a pomedzi teplovodné potrubie povynášali von všetko, čo sa dalo. 2 roky sme to kupovali, že tento rok sa pustíme do tej rekonštrukcie. Teraz ráno som zbadala ešte krovinorez, mala som tu čisto nové hriankovače a také. Všetko zmizlo, ešte aj to. Cudzí to nebol nikto, lebo sa sem nikto nedostane, sú tam mreže. Okrem krádeží neodložených bicyklov tu vraj za 27 rokov nezmizol ani vlas. Až donedávna sused prišiel pred mesiacom o kosačku. Manžel ten dostal úplne včera, začala mu z nosa krv tiec, taký tlak, že nevedel sa z toho spamätať úplne. Čerstvý dôchodca si chcel konečne užívať pokojnú rybačku, teraz však na ňu môže zabudnúť. Kriminalistický technik zaistil na mieste stopy a po páchateľoch pátrame. Majiteľov vykradnutej pivnice najviac mrzí, že zlodeji zrejme všetky veci predajú za zlomkovú hodnotu. Nekupujte takéto veci od nikoho. Verte mi, že za všetkým je nešťastný človek, ktorý skutočne celý život na to robil. Z Nových Zámkov, Drahu Dobrovičová, televízia Joj. V dnešnej pátračke polícia hľadá 3 mužov, na jedného z nich dokonca vydali európsky zatýkací rozkaz. Ak by ste ich spoznali, kontaktujte políciu na známom čísle 158. Nezvestný 36-ročný Tibor Russo zo Šemše v okrese Košice okolie je nezvestný od 15. februára tohto roku, kedy odišiel z domova sociálnych služieb Lúč v Šemši. Nikomu neoznávil dôvod odchodu a do dnešného dňa sa neozval. Je zbavený svojprávnosti a pri sebe nemá žiadne doklady. Tibor Russo je 166 cm vysoký, štíhlej postavy. Má čierne, prešedivené krátke vlasy ostrihané na ježka a tmavo hnedé oči. Oblečenú mal tmavomodrú vetrovku, tmavo-zelenú flisovú mikinu a béžové rifle. Pri sebe mal ruksak neónovo-zelenej farby. Na zátilku hlavy má jazvu a chýbajú mu očné zuby. Na 24-ročného Richarda Rabča z Vranova nad Topľou vydal Krajský súd v Bratislave príkaz na dodanie do výkonu trestu odňatia slobody pre zločin ohrozovania vírusom ľudskej imunodeficiencie. V mieste bydliska sa nezdržiava a doteraz sa nepodarilo zistiť, kde sa nachádza. Richard Rabčo je štíhlej postavy, má zelené oči. Aj na 52-ročného Jiřího Sekiru z Dolného Kubína prechodne z Bratislavy vydal Krajský súd Bratislava ešte v roku 2002 medzinárodný zatýkací rozkaz. A to pre trestný čin podvodu spolupáchateľstvom a trestný čin falšovania a pozmeňovania verejnej listiny. V roku 2011 na neho vydali aj európsky zatýkací rozkaz. Vo Vranove nad Topľou polícia vyšetruje prípad študenta autoškoly. Ten sa na kurz prihlásil ako 16-ročný. Na tom by nebolo nič neobvyklé, ak by mladík ešte pred prihlásením sa do autoškoly nedostal trest zákazu činnosti viesť motorové vozidlá. Ešte predtým, než sa mladík prihlásil do autoškoly, ho policajti prichytili, ako jazdil bez vodičského oprávnenia. Mal vtedy iba 16 rokov. Mladý previnilec bez vodičáku dostal podľa polície zákaz sadnúť si za volant na 12 mesiacov. On a jeho rodičia však tvrdia, že to bolo inak. Podľa nich im na polícii povedali, že ak zaplatia pokutu, doba trvania trestu sa zníži. Keď sa vyplatila pokuta, takže sa na pol roka sťahuje trest. Iniciatívny mladý muž sa o pár mesiacov prihlásil do autoškoly, tam ale o jeho treste nevedeli. Nekontroluje sa to, lebo zákon to neukladá. Polícia si potom sama lustruje, lebo viete, ono aj v priebehu výcviku môže niekto niečo vyviesť. Ešte neplnoletý mladík absolvoval všetky jazdy a chystal sa na skúšky, no namiesto vytúženého vodičáku prišlo pre neho i pre rodičov nemilé prekvapenie. Že nemôže urobiť, že to ide na riešenie. 17-ročnému mladíkovi bolo vznesené obvinenie z prečinu marenia výkonu úradného rozhodnutia. Rodičia mladého muža sú presvedčení, že chyba sa stala na strane polície. Ich syn sa prihlásil do autoškoly podľa nich až po uplynutí trestu. Podľa polície však jazdil ešte v zákaze činnosti, len 5 mesiacov od uloženia trestu. Zistili to, až keď sa prihlásil na skúšky. Počas previerky uchádzačov o vydanie vodičského oprávnenia bolo zistené, že mladík mal rozhodnutím správneho orgánu uložený zákaz viesť motorové vozidlá. Pokiaľ sa prihlási niekto a je v zákaze činnosti, tak má vedieť, že má zákaz. Tá pani kadál, keď sa platí pokuta, takže je pol roka dolu. Pravdou je, že po uplynutí polročnej lehoty mohol obvinený mladík požiadať o odpustenie zvyšku trestu, to však podľa polície neurobil. Policajti mu povedia, že môžete požiadať po polovičke o odpustenie zvyšku trestu, lenže on si neuvedomí, že to treba dať žiadosť, že musí dostať na to rozhodnutie, no a on si myslí, že to je automaticky. Z Vranova nad Topľou Daniela Jureková, televízia Joj.
Starší ľudia majú obmedzenú platnosť niektorých dokladov. Do redakcie sme dostali niekoľko e-mailov, v ktorých sa nás pýtate, či musí vodič, ktorý chce naďalej jazdiť autom a má nad 65 rokov, absolvovať psychotesty. S pribúdajúcim vekom sa človeku môžu spomaliť reakcie a niektorí môžu byť netrpezliví. Preto sú od určitého veku povinné lekárske prehliadky. Niektorí ich možno berú ako šikanu, ale verte či nie, naozaj v tomto prípade ide o vašu bezpečnosť a ľudí vo vašom okolí. Medzi asi tie najbežnejšie preukazy, kvôli ktorým sú seniori povinní absolvovať vyšetrenie, je vodický preukaz. Vodiči, ktorí dovršili 65 rokov, sú povinní podrobiť sa pravidelným lekárskym prehliadkam každých 5 rokov. V našom spravodajstve sme už priniesli niekoľko reportáží o nehodách, ktorých účastníkmi, vodičmi boli starší ľudia. Pre ich nepozornosť a spomalené reakcie mali často tragický koniec. Pri starších ľuďoch sa častejšie môžu vyskytnúť zdravotné problémy, niektoré aj skryté. Zmeny na mozgu alebo na tej centrálnej nervovej sústave, ale takisto môžu nastať aj nejaké osobnostné zmeny, nejaké nepredpokladané. Niektorí víkendoví vodiči si neuvedomujú, aké je dôležité mať pri šoférovaní ostrý zrak. To však neplatí len na starších vodičov. Okrem zraku je potrebné mať aj čistú myseľ. To by mal posúdiť váš odborný lekár. Toto potvrdenie by malo stačiť. Psychologické vyšetrenie sa u vodičov, ktorí sú držiteľmi vodičského oprávnenia skupiny B a dovršili 65 rokov, nevyžaduje. Ďalším, aj keď sa to možno nebude na prvý pohľad zdať, je zbrojný preukaz. Na Slovensku je zaevidovaných takmer 300 000 strelných zbraní a k tomu adekvátny počet majiteľov zbrojných preukazov. Získať ho nie je úplne jednoduché. Takmer 2000 ľuďom ročne ho zamietnú. Áno, musí absolvovať teda psychologické vyšetrenie, kde sa posudzujú teda nejaké tie psychologické kvality, nejaké výkonové, nejaké osobnostné. Čo sa týka toho zbrojného preukazu, tak vlastne my takisto ako psychológovia potrebujeme mať výpis zo zdravotnej dokumentácie od lekára, kde je potvrdené, či sa v anamnéze nachádzali nejaké duševné ochorenia alebo nejaké organické poškodenia mozgu. Držiteľ zbrojného preukazu, ktorý dosiahol 62 rokov, doklad o psychologickej spôsobilosti na držanie a nosenie zbrania alebo streliva nepredkladá, ak žiada o skupinu B, D, E a F a v prípade záujmu o skupinu A a C zbrojného preukazu ho predkladá. Možno by bolo dobré zamyslieť sa, či by nebolo vhodné zvážiť častejšie psychologické kontroly pre všetkých držiteľov zbrojných preukazov, nie len starších. Človeka môžu zmeniť rôzne životné situácie a tak sa držaním zbrane môže stať nebezpečným pre okolie. Len na Slovensku bolo niekoľko prípadov, v ktorých figurovali ľudia, ktorí mali zbrane v legálnej držbe. A skončilo to tragicky. Za tých 10 rokov sa takisto môže udiať akákoľvek zmena v živote toho človeka a takisto môže dojsť k nejakým tým psychologickým zmenám aj vlastnostiam. Juraj Hajdin, televízia JOJ.